No, dobrý večer. Raz, dva, tri, skúška, raz, dva, tri, skúška. Ja tu čakám ešte pár minút. No, napíšte mi, či dobre počuť. A povieme si pár vecí. Povieme si pár vecí, čo sa tu dneska zase deje. Toto bude krátke, lebo mám iba 80 minút. No, dneska v Slovenskom prebehli správy, že Daniel Čech, vlastne František Imreče, skončil vo funkcii. František Imreče je prezident finančnej správy, ja si presne pamätám, to bol maj 2013, kedy prišiel do funkcie. 2012, hej, to bolo po voľbách, hej, predčasné voľby boli. Prišiel do funkcie. A vtedy ma aj pozval do kancelárie, lebo chcel ako zmierlivé konanie a tak ďalej, lebo videl tie extempore predtým. A ja som ho vtedy vystrihal, dajte si pozor, páne Imrece, že koho si to nanominujete, hej. A vtedy mi sľuboval daňové kobry a všetko. Tak to sa k tomu vrátime narýchlo. Raz som v živote stretol, keď ešte mal zberlivý tón a potom už bolo peklo. Peklo, ktoré prišlo vo forme Daniela Čecha. A ja vám poviem môj názor na celú vec a na to, aké zase klamstvá teraz chodia médiami. A to sú nasledovné. V každej tejto štátnej inštitúcii za éry tých zlodejov, čo tu sú, tak každý má rozdelené svoje biznisy. František Imrece, on dlhodobo obchodoval s Kaliňákom, tam sa spoznali prakticky tak, že cez to, ktorí sa začali nali vyberať peniaze a kradlo sa, hej, rabovalo sa prakticky. Hej, tu 10 miliónov, tu 20 miliónov sa osvedčil, tak potom mu ponúkli funkciu, chod do finančnej správy, a tam budem vyťahovať ďalších desiatky a stovky miliónov eur. Ale do prvý prišiel Martin Daňo. To nebol žiadny primitívny Kuciak, žiadny primitívny Vagovič, žiadna Zuzana Petková, hej. To bol Martin Daňo, ktorý zdokumentoval celú históriu Františka Imrece a to, že štátu dodával tovar za stovky miliónov eur, finančnej správe dodával software a zo dňa na deň sa stal jeho odberateľom. Čiže preskočil zo strany dodávateľa na stranu odberateľa. Rozpracovaný software, ktorý kolaboval a dodával štátu, odrazu on sa stal riaditeľ finančnej správy a sám svoj software odoberal. Čiže jak tam by uplatňoval reklamácie a všetko, ale o tom všetko sú stopy na internete. Hej. Čiže za 100 miliónov eur ide software pre finančnú správu, vy ste na strane dodávateľa, odrazu začnete finančnú správu riadiť, preskočíte na druhú stranu, na stranu odberateľa. Čiže to, čo je v štádiu rozpracovania a dodania, vy odoberáte, ako, hej. A teraz, ako to reklam, to sa nedá proste, hej. Čiže jeho nechali Imreceho robiť softvery. Ty si kradni na softveroch, odovzdaj svoj desiatok, hej, za to, že ťa posunieme. Desiatok nechaj sebe, no, to ľudové príslovie, hej. Oni si nechávali 30 a 10% malo hodnotu to, čo dodali, hej. Ako na rôzne strany. Dobre, to bol Imrece, hej. On nevedel o daňovej problematike nič. Čas sa dozvedel, ak tam prišiel a tak ďalej, robili tie tlačovky primitívne, všetko, daňové kobry, to samozrejme sa to čistilo postupne. Ale nikto z médií tu nepríde, tu nebol žiadny Kuciak, znova opakujem, nikto. A nikto tu dneska nehovorí v súvislosti s preslievaním čínskeho tovaru meno Daniel Čech. Keď si pozriete, kto je Daniel Čech, jedine zase prišiel Martin Daňo a musel chodiť a chodil za ním do domov a vedoval ho a všetko a ukazoval, hej. Daniel Čech a s jeho oteckom, hej, mali firmu Makro. Jeden z najväčších importérov čínskeho tovaru na Slovensko. To ešte nebol niktož, to je malý zakomplexovaný had Daniel Čech, ktorý sedí vo svojom skladíku a dodáva tovaríky a s ockom sa tam trápia po večeroch a robia a dodá najprv jeden kamión tovaru donesli, potom dva kamióny. A sedeli tam blízko najvyšších čínskych skladov na Starej Vajnorskej a zoznamili sa s Číňaníkmi a Číňaníkom oni obchodovali a dovážali, importovali, predávali, hej, navdezele kontakty až odrazu. Po rokoch sa Daniel Čech stal po zmene vlády v roku 2012 po predčasných voľbách šéf, druhý najvyšší šéf finančnej správy a hlavne pre sekciu colníctva. Znova prišiel Martin Daňo a hovorí, chúrik šopa, zo zasrana, zo sopliaka spravia plukovníka. Tak zase Daňo skúma a prípadky jeho a všelijaké. Nakoniec sa zistilo, že hodnosť plukovník, lebo potreboval malý zakomplexovaný had si dať hodnosť plukovník, tak mu dali v mimoriadnom režime, a to zase nájdete Daniel Čech plukovník, iba odo mňa nájdete tie informácie, nie od Kuciaka, sa stal plukovník v mimoriadnom režime, čo sa stáva iba keď je vojna napríklad, alebo čo. Ale oni zneužili zákon
A Daniela Čecha ravili plukovník, lebo chlapček chcel, hej? A chlapček zaplatil, 10, 30, 50, hej? A teraz píše Daniel Čech so svojimi kumpánmi čínskymi a všetkým a vytvorili systém presľevania tovaru. A ja som to na to natrafil v roku 2012, 13, 14, kedy začala degradácia colnej správy, hej? A začali sa preskupovať a centralizovať presľevanie čínskeho tovaru na jednu, na Trnavu, na to, na tamto, hej. Tam mne to celníci hlásili, pán Daňo, tu chodí desiatky čínskych kamionov a nikto nevie, prečo tu chodia, prečo tam chodia. A ja som vtedy o tom písal, aj informoval, aj jedných, aj druhých, a nikto o tom nechcel počuť, hej. Nikto o tom nechcel počuť, lebo sa to dialo a skorumpovalo, hej. Daniel Čech sa stratil pred 2-3 rokmi, naposledy sme ho videli. Vtedy išiel ešte na ministerstvo zdravotníctva a tak ďalej. Daniel Čech bol najviac skorumpovaný had, hej. On zariadoval každému daňovej kontroly, či dostanete kontrolu, či vám pustia nadmerný odpočet, nepustia. Všetko robil Daniel Čech. A dneska Imrece mal zlíznuť všetko za Daniela Čecha, preto si povedal, ja tu zo seba idiota budem robiť. Ja som si kradol na svojich softveríkoch na všetkom. A ja tu mám ešte teraz lízať smetie za Daniela Čecha, nie, ide preč a robte si, čo robil všetko, okej, okay? Hej, ale kradol proste, hej. Tam už sú ako justičné záznamy, všetko, ja som mu raz povedal na hrobe, jak bol zabitý, jak zomrel tento, jak som bol na cintoríne s ním, jak ho pochovali toho Filka, experta Filka, to tiež si by som o tom povedal, stovky historiek, čo bol expert Filko. Jaký to bol umelo vytvorený, umelo vytvorená postava ako super ekonoma, hej. Tak tam som stretol len pán Imrec, chcete cerenku, aby vy nevyrástla bez oca, to vám hovorím. A odtedy si to zapamätal, začal sa krotiť, hej. No, ale až teraz prišla kauza čínskeho tovaru, o ktorom ja hovorím desiatky, ne desiatky, aby sa nebolo jak aktuality. 5-6 rokov hovorím o tom, že odkedy prišli títo noví hadi tu, tak všetko si uzurpovali, centralizovali, lebo to je daňová kobra. Vy nemôžete preslievať falošný tovar alebo so zníženou hodnotou tovar po celom území Slovenska. Vy si skoncentrujete na 2-3 úseky po Slovensku a tam ho preslievate, lebo tam dáte svojich ľudí, hej. Vy nemôžete skorumpovať všetkých, ale skorumpujete pár. Preto hovorím všetkým, a to vám nepovie nikto, kde je dneska Daniel Čech. Daniel Čech je kľúčom k čínskemu tovaru. A to, že dneska Imrec odišiel, to je len preto, lebo už to nevydržal a povedal, serem na vás, ako slušne povedané. Daniel Čech je mega podvodník, aký tu už nikdy nebol. Hej. Tiež si našiel frajerku počas tohoto pôsobenia a tak ďalej, ale tu treba zacieliť všetci novinári, aby sa zacielili na firmu Makro. Všetky kontroly by mala mať teraz Makro a všetky čínske sklady, čo sú v okolí Makro. Hej. Lebo to sú všetko to, čo tu Danielovi Čechovi z Daniela Čecha chudáka spravili Daniela Čecha multimilionára. Hej. Tam sa treba zacieliť. Daniel Čech. No. A to, že raz budú všetci pochytaní aj s Imrecem, to je istota guľomet. Hej. A jedine vtedy sa Imrece oslobodí, keď ma vyhľadá a začne hovoriť, čo sa tam dialo. Hej. Prečo tu terorizovali slušných ľudí, prečo išli zatvárať slušných ľudí, hej. Má aj úspechy samozrejme, ale to sú úspechy, ktoré by tu boli s ním bez neho. Aj tak by raz pochytali tie finančné skupiny, tých mladých chlapcov, čo tam robili nadmeráky, odpočty, všetko, okej. Okay? Ale to je to. To sa tu dneska deje, hej. A tu ubožiaci, jak Petková, ubožiaci, jak Vagovič, aktuality, hej. Dokonca tam, dneska som dal na internet fotku ich statu, ich článku, že 10 rokov je finančnej správy Imrece, čo je od 2012, čo je iba 6 rokov tam, hej. Hlúposti tarajú, nemajú nič naštudované. Ale keby už tedy prišli, v tom čase, kedy ja som to odhaľoval, tu nikdy by nebol predstavený tovar za stovky miliónov, hej. Len každý to ignoroval, lebo to doniesol Daňo, ale nemôžeme povedať, že Daňo niečo našiel. Kašlíme na to a po rokoch to vyťahneme. Tak ako zabudli na meno Branislav Kuk, ideový tvorca daňovej kobry, hej. Hlavný, čo tam behal ponáke a všetko, pravá počiatka, peňaženka. Keď sa spomína peňaženka v súvislosti s menom počiatek, to je Branislav Kušík. Dneska sa chodí trase po kanáloch, ale podonovalo chodí doteraz, ešte tedy v tých rokoch chodil. 500 eurovky rozhadzoval po večierkoch, hej. Účtovník, hej. Účtovník z kauzy Gorila, tam ho prevedle premenovali. Dajte si Branislav Kušík, natrafíte len na moje články, hej. Prečo to vtedy nepísal Vagovič, keď sme našli Kušika? Prečo vtedy za peniaze skrýval články v pluske, všade možne skrývali články, lebo nepovedali, kto je peňaženka, keď bol počiatek? Teraz idú riešiť počiatka, keď nie je v funkcii? Teraz idú riešiť
Ibreceho, keď už nebude vo funkcii, všetko, teda celá táto, to je primitívne a chore, čo tu sa deje na Slovensku, to nie sú novinári, to sú chudáci, ubožiaci, je to trapné proste, raz to treba vykinožiť všetkých, hej. Dneska vychádzajú prezidentské prieskumy, všade deje prieskum, prezident, nie že prieskum, že nejaký kandidát ohlasí, že nazbieral podpisy, oni to všetko pustia, zároveň oznámia aj ostatných znalých kandidátov, ktorých sa vie, že idú kandidovať, ale meno Martin Daňo všade vynechajú, hej. Tak také sú tu dneska spravodajské médiá, no niečo hrozné, hej. Aj to, každý napíše, dneska Tachmanová vyzbierala podpisy, minulý Krajňák vyzbieral podpisy, ale nikto tie podpisy v živote nevidel, hej. Čiže ja dneska poviem, oho, dneska som vyzbieral 15,000 podpisov, tak zajtra by mali byť všetky články, Daňo vyzbieral podpisy, hej. Ale v živote by taký článok nebol, preto ja nebudem tliachať kraviny. Ale to vám hovorím, nikto nepríde ku Tachmanovej, uno ukáže podpisy, ja ideme rátať, či ho ich máte. Oni len pre svoj mediálny obraz povedia, máme 15,000 podpisov. Ale aj tak na to, aby predložili podpisy na kandidatúru na prezidenta, ich treba minimálne 18, 20, 25, 30 tisíc, lebo minimálne 5 tisíc má závady, má vady tých podpisov. Vždy 30% podpisov je vadných, proste falošných, zlé údaje, zlé podpisy, zlé bydliska, hej, ktoré budú vylučované. Čiže to, že niekto má 15 tisíc podpisov, znamená nič, hej, lebo tých podpisov treba minimálne o 30% viac. Ale dneska príde, bum, mediálna správa, Tauchmanová pozbierala podpisy, hej. Krajňák pozbieral podpisy, Fero pozbieral podpisy, všetci pozbierali podpisy, nikto ich v živote nevidel, nikto ich nikdy nezratal, hej. Takže takto to robia mediálne správy. Takže držím palce Františkovi Imrecemu, teraz si trochu oddychne, aj keď si myslím, že oni z ním majú veľké plány ešte, ale až mi je ľúto, že odišiel, lebo ja už som si na ňo zvykol, hej. Teraz som 2-3 roky poriadne nebral po finančnej správy, lebo som riešil ďalšie iné veci, ale monitorujem všetko. No a tak, takže o tom to je celé. Takže plukovník Daniel Čech uniká. A keď máte informácie o súčasnosti, čo sa zde s Danielom Čechom, píšte mi. Keď to ste ho videli, viete, aké je funkcii, lebo chceli ho ukryť na ministerstvo zdravotníctva, potom sa ma ďal vykopli, hej. Proste malý, zakomplexovaný, hnusný, špinavý had, ktorý raz skončí za mrežami. Ja to vám garantujem ja osobne. Keď dovtedy dožije, ovšem, keď ho chytíme. Aj, takže to. No, takže idete, ja utekám. Držte sa, píšte, čo sa deje, čo tu ešte píšete. Takže my sme vždy pre stihu. Áno, tu je píše niekto, my sme vo všetkom pre stihu. V skládkach sme boli pre stihu, v podmodnej finančnej správe sme boli pre stihu, s Branislavom Kušikom pre stihu, s Imrecem pre stihu. A preto hovorím, je trápne, čo tu dneska Kusiak, ja raz urobím video, Kusiak odhalil tajomstvo celého sveta, všetky kauzy celého sveta, lebo dneska každá, čo vyjde, tak prídu, aj portál Aktuality príde a tak sprosto, však mi sa už závodok obracia napíšu, týmto sa zaoberal aj Kuciak, hej. Aj Imrecem sa zaoberal Kuciak, aj týmto sa zaoberal Kuciak, jak sa volá, Kočnerov sa zaoberal Kuciak, už aj čím sa zaoberal Kuciak, emigrantmi sa zaoberal Kuciak, aj jaké kauzy tu známe, aj skládkou sa zaoberal Kuciak, ja už nepoznám kauzu, v ktorom by sa nezaoberal Kuciak, hej. Však už mu dajte dýchať tom hrobe, keď je tam vôbec, hej. Dajte mu dýchať, lebo Kusiak napísal všetky články, ktoré tu uvidíte, alebo každou kauzou, ktorú uvidíte od jeho smrti ďalších 10 rokov, každou sa podľa portálu Aktuality zaoberal Kusiak. Hej. To je tak trápne, hej, pani Aktualit. Trápnejšie ako vy sami. Hej. Takže to chcem odkázať. Ideme, držte sa a bude srandy kopec. A ďakujem za podporu, lebo teraz všetko sa znížilo na zlomky, hej. Teraz 200 eur poprichádzalo za mesiac, 300. Jaj, poslanec, Marian Mišu, neposlanec, asi ten poslanca, jak videl video, jak som mu dal do videa, že mi dal pred dvoma rokmi, roku 2016, 200 eur, tak zavolal, išiel z rodinou do Bratislavy a znova nám prispel. Lebo zase, ešte teraz v Most Hide, myslím, povedali mi, lebo každý vie, že jeden asi ten poslanca prispel 200 eur a odtedy hovoria, som na výplatnej páske. Teda budem druhýkrát na výplatnej páske, ale raz dal 200 eur a teraz mi sa dal 300 eur. Takže ďakujem mu za podporu. A to je tragédia, že nikto z iných nepodporil, hej, z tých, čo sú v politike, alebo čo, alebo sa nezastal. Mňa sa z žiadnej strany nikto nikdy nezastal. A to nie, že zastali by sa, ale trepujem kraviny. Ústavný súd, som dokázal, že z volieb som bol vylúčený nezákonným spôsobom, dostal som 1000 eur odškodné. Ústavný súd som dokázal, 3 roky to trvalo, že zákaz filmovať súdnu radu je nezákonný. Vyhral som nad 11 členmi najvyššieho súdneho orgánu. Nikto neprišiel s politikou, pozrite tu, Daňo doniesol niečo také a zaoberajte sa. Nikto nikdy to neurobil. Jedinýkrát, myslím, to bol poslanec Hraško, dneska som mu zavolal, lebo som si na ňo spomenul.
robí niekde na druse, alebo čo robí. Som chcel, že natočím niekedy video, že aký je život poslanca potom, keď už není poslanec. A teraz si spomínam, on jediný krát prečítal vtedy, ak mi poškodili, myslím, to bolo v kauze vyhodenia z parlamentu, potom ma znova spustili do parlamentu, tak jediný Hraško vtedy raz to prednesol v parlamente a odtedy, myslím, nikdy nikto v parlamente neprednesol niečo v súvislosti so mnou. Hej. Možno ešte raz, len nemám teraz presne. Čiže nielen, že by nás podporili finančne, Tomáš, vidíme, že si bol poškodený týmto štátom, hej, že si bol nezákonne vylúčený z volieb. Ja si neviem predstaviť, že by Lipšica vylúčili nezákonne volieb, Sulíka nezákonne z volieb, hej, z komunálnych z roku 2014. A ústavným súdom sa domôžem nálezu, že Daňo bol nezákonne vylúčený, lebo nejaká úradnička si myslela, že môj podpis je falošný, hej. Voľby sa nedali zopakovať, lebo bol tak deravý volebný zákon, že sa nedajú zopakovať, pokiaľ som nebol platne zaregistrovaný. A žiadny z politikov sa nepostavil na moju podporu, nielen finančne, ale aj morálne. Kiska v tom čase hovoril, mladý, choďte do politiky, a Daňo išiel, ale bol vylúčený. Bol vylúčený, mal 36 rokov v tom čase, bol vylúčený, ale Kiska neprišiel, pozrite sa, mladý, šikovný, a ho vylúčili z volieb. A preto Kisku sa ukázala jeho pravá fašistická tvár, že prehliada, jedno káže a na druhej strane niečo káže a prehliada to. Hej. Tak preto hovorím, a som tým podpisom, primitívnym podpisom na kandidátu na prezidenta mohli zamiesť to, čo roky prehľadajú. Hej. Choď a kandiduj. Hej. Urobili mi radosť, hej. Bolo by to zabava. Hej. Ako nie, že na humor na to, ale by som sa mohol vyrozprávať, hej, a je všetko. A ukázali by sme pravú tvár ako tých politikov, ktorí idú kandidovať. Hej. A keď hovoria, že ja a Hrabinovi odoberám hlasy, že aj Kotleba, však len preto by mi mali dať, lebo všetci, Daňo, ty škandidovať, odoberám Hrabinovi hlasy. Pritom on je najsilnejší kandidát, čiže všetci tí, čo ho neznášajú, keby im nedali podpisy, tak môžem kandidovať. Hej? Oni sú absolútne schizofrenní, oni nevedia, čo hovoria naľavo, napravo, ani nekonajú tak. Hej? Čiže oni keby chceli fakt, že ja by som mal zreálne zničiť hlasy, tak by mi dali všetci podpisy, predsa nie. Oni hlupáci nedajú, lebo že ja sa nezhodujem s ich predstavami, s ich hodnotami. Poslanec pýta od občana podpisy, ale keď sa občan oblatí na poslanca, nedá proste. Ale keď on zbiera podpisy v uliciach, tak mu dá aj 10% občanov, čo vám podpisuje petíciu za prezidenta, sú spontánne podpisy také, že ide okolo a vám podpíše, dobre, podpíšem, alebo cez agentúry, že dostanú za to 1-2 eurá, hej. Nechcených podpisov. Nie že preto, že by chceli toho za prezidenta toho, ale tak, že sa účastnia buď za peniaze, alebo proste, lebo to nie je trestné, alebo iba tak, že Hanka donesla, tak aj to popodpisujem, ale nepoznám toho kandidáta. Ale keď sa obratíte na poslanca, občan ako na poslanca a chce podpis, tak on, to nie sú, ty vyniesi našich hodnoty. A to, však vy uvidíte, 40 poslancov som už oslovil, 40, 45, neviem tak nejak, získal som 5 podpisov, zostáva 100 až 110 poslancov a potrebujem 10 podpisov. Hej. Troch mám takých nádejných, čiže 7 takých, čo ešte nie sú istí. Ale daj tak, 10 poslancov podpisov potrebujeme, som stal prvý kandidát, ktorý bude na základe poslaneckých podpisov. A no vám pripomeniem, najsklamanejší som s Kotlebovcom, že nedali, lebo práve protisystémovi, taký, aký sú oni, mali prvý dať podpisy aj k neobmedzenému počtu poslancov a chcú bojať s týmto systémom. Je to trápne, fakt ako. No idem a ďakujem tým piatim, to je Kolár, Pčolinský, Marček, dneska bolo video s ním. Marček, dneska bolo video z ním, lebo ma tu prerušil Marček, hej, čiže Kolár, Pčolinský, Marček, pani Bašistová, primátorka, vlastne kandidátka teraz aj v Košiciach bude, a pán Goga, hej, tiež to sme rodina, hej, vidno tam, že nezaradení, nezávislí poslanci, alebo poslanci nových strán, hej, ktorí ešte nie sú zhovadili, hej, nemajú problém v tom, aby bol prístup k volenej funkciám, hej, nemajú. Oni sú to ani zodpovední, oni takým podpisom môžu dať 50, 100, koľko chcú, to není, že vystrieľa náboj jeden, hej. No takže som zvedavý na ďalších 110, čo ešte budeme ešte naháňať v parlamente, a tak zatiaľ to mám zakázaný tam vstup stále, pán Danko, ste povedali, že mám otvorený vstup, zatiaľ je stále zakázaný, dal som novú žiadosť, tak som zvedavý. A budem ich obiehať, a čím sa bude krátiť lehota k prezidentským voľbám a nebudem mať z toho dobehaných, tak ich budem musieť navštevovať doma, pardon, ale budem musieť kopať poslancov na byty. Tak zatiaľ vyvážne zaujíme, keď nie, má stretnúť, hej, povedať nie, aby som nemusel vás chodiť hľadať doma, alebo kadiaľ chodíte po večeroch, no. Ale ja
skúsim všetkých 150 nájsť, hej. Kde sa budete dať, nájdem. Keď budete v nemocnici, tak aspoň vám kvety donesiem, alebo kde budete v tom čase, kedy ja vás budem hľadať, no ale pokúsim sa. Takže ideme, takže tak, vidíme sa čoskoro.